Viete, že šéfom migračného úradu je čisté sorošové dieťa. Je to bývalý výkonný riaditeľ nadácie otvorené spoločnosti. Je to jeho sluha. Takže dobre viete, aká je politika Soroša, pokiaľ ide o migrantov a migráciu. Napustiť všetkých migrantov do Európy krížom, krážom a nech si tu robia, čo chcú. No a keď skombinujete Sorošovho sluhu s najneschopnejším ministrom vnútra, akého sme v kedy dejinách mali, s ministrom Mikulcom, tak je z toho to, čo dnes vidíme v kútoch a v ďalších mestách, ktoré sú v blízkosti hraníc s Českou republikou. Považujem za bezprecedentné, aby policajný prezident Slovenskej republiky Hamrán obviňoval Českú policiu z prevádzactva. On tvrdí, že českí policajti páchajú trestnú činnosť, keď vrácajú migrantov na územie Slovenskej republiky. Česká republika si robí to, čo má robiť. Chráni si svoje vlastné hranice pred nelegálnou migráciou, lebo slovenská vláda Mikulec a Orlovsky totálne zlyhali. Toto by sa za nás nikdy nestalo. Opakujem ešte raz, nikdy. To je tak jednoduché. Videl niekto z vás reálne, keď bola tá najväčšia vlna migrácie, keď bol smer sociálna demokracia vo vláde a viedol vládu živého migranta? No nevidel. Lebo sme všetko pre to urobili. My tam robili manévre. Sme ukazovali tým migrantom, že tady to jednoducho neprejdete. My vás chytíme a vrátime vás náspäť. A potom zase budú musieť Maďari vrácať naspäť smerom do, do Srbska. Číta čítate tie príbehy, poskupovali hliníkové rebríky, preskakujú ploty, pokiaľ ide o hranicu s maďarskou, Teraz hovoríme o srbsko-maďarskej hranici. Ako neblázime, to musíme zastaviť. Ja chápem, že tí ľudia majú svoje problémy, ale toto je Schengen. Tu platia nejaké pravidlá. Tu nemôžu voľne pobehovať po poli ako zajace. To jednoducho nejde. A prosím, choďte sa pozrieť tam do tých kútov reálne, v akých podmienkach tam tí ľudia sú. Oni polihujú po tých garážach, potom sa idú najesť, potom si možno niečo zoberú, nejaké oblečenie, nejakú vodu, nabijú si telefóny v tom stanovom mestečku a potom sa znovu v noci vyspatí, pripravujú na prechod hranice do Českej republiky. To musí skončiť, pretože to je dnes iba prvá várka. Videl som zábery, videozábery, alebo zábery z noci, z helikoptéra, alebo z dronov v Českej republike. No to sú zábery ak z akčných filmov zastaví kamión, povyskakujú desiatky ľudí, rozbehnú sa po lese. Takže plná miera zodpovednosti je na ministrovi Mikulcovi a našou povinnosťou to je zabrániť. Je tomu zabrániť. A hovorím to preto, opakujem ešte raz, hovorím to preto, lebo my sme s tým mali skúsenosti, ja to teraz nehovorím ako teoretik. Veď Kaliňák má, jak z dutu kozu náňal po tých hraniciach každý druhý týždeň, mi to ukazoval, toto máme, tamto máme, toto sme urobili, to sme urobili. A fungovalo to. Veď Robo Kaliňák mi včera povedal, Pán predseda, hambil by som sa ako pes pre teba ukázať, keby mi nejaký český minister takéto niečo odkázal a povedal, že musia kvôli neschopnosti ministra vnútra Slovenskej republiky zaviesť takéto silné hraničné kontroly. Rovno by som podal demisiu. A tento ani ho není nevíde, Nikulec. To je jednoducho nepriateľné a preto samozrejme vám oznamujem, hoci tu už asi 8-krát, podávame dnes návrh na odvolanie ministra vnútra Mikulca za úplné nezvládnutie situácie ohľadne migrantov. Oni ich jednoducho sem pustili. Oni to nechali tak. Začal si zase rátať eurá a zistil, že nejaká dobrá zmluva môže byť s nejakou firmou, ktorá bude zase variť na hraniciach Českou republikou, na tom dobre zarobiť a nikoho to netrápi. A vyzerá to strašne. Je to úplné zlyhanie štátu, ktorého v tomto okamihu reprezentuje táto neschopná vláda. A včera to ten Erik povedal. Až raz táto skupina stretne dve 15-ročné dievčatá. Čo budete potom robiť, som veľmi zvedavý.